Konsolidačný balíček, po jeho prijatí my sme samozrejme mali nejaké predikcie vývoja cien pre budúci rok, pretože stavebníci ako takí od nás dlhodobo nielen cenu cementu, ale aj betónu potrebujú predikovať na rok, 2, niektorí až 4 roky dopredu. Museli sme robiť revízie našich plánov. Samozrejme prejaví sa to aj v našich nákladoch, vo výnosoch nie len náklad to prinesie, a budeme sa s tým musieť vysporiadať. Najaktuálnejšie momentálne z tejto diskusie vyplýva, že treba schváliť dobrý stavebný zákon a potom to najdôležitejšie pre Slovensko je tie zákony dodržiavať. Z môjho pohľadu, ja som ich teraz už spomínal, je, že v podstate za posledné obdobie 3 až 4 roky sa naozaj nesúťažilo alebo bolo vypísaných veľmi málo takých tých veľkých infraštruktúrnych projektov, ktoré naša republika potrebuje.